bude strojovňa. V Stupave sa musí normálne urobiť stožiar, ktorý rok meria veternosť. A počas toho, aká veternosť, aká sila, aké smery sa namerajú, tak sa určí dĺžka lopatiek. Od 60 do 80. Môžem poprosiť, že by sme začali? Jasne, prepáčte. Pohodičke. Takže dobrý deň všetkým. Dobrý. Vítam vás vo veternom parku v katastri obce Engelhartstetten. Túto exkurziu zorganizoval Mestský úrad v Stupave a rád by som na začiatok privítal vzácnych hostí. Máme tu pána primátora Petra Nový Sedláka, potom tu máme pána starostu z Ohoru, Martina Zalesňáka. Dobrý deň. Áno, dobrý deň, vítajte. Máme tu aj pár poslancov Mestského zastupiteľstva zo Stupavy. Asi ich poznáte, nebudem teda menovať. A samozrejme vítam, tak ako aj pri minulajšej akcii, pánov projektového manažéra spoločnosti VSB Invest, čítam to, aby som to nepoplietol, a člena SAPI, Slovenskej asociácie udržateľnej energetiky, pána inžiniera Jána Lacka. Dobrý deň. A pána inžiniera Petra Socháňa, ktorý je špecialista na environmentálny manažment a odborne spôsobila osoba v oblasti posudzovania vplyvov na životné prostredie. Číta to poriadne. Takže moje meno je Boris Kačani a ja som z oddelenia územného rozvoja a životného prostredia na Mestskom úrade v Stupave. No, téma potenciálnej výstavby veterných parkov alebo veterného parku v Stupave rezonuje samozrejme medzi obyvateľmi a Mestský úrad Stupava sa rozhodol zorganizovať túto akciu, ktorej účelom je poskytnúť relevantné údaje, relevantné informácie a fakty z úst odborníkov. Mesto sa k tomuto stavia neutrálne, nechce ovplyvňovať nejakým spôsobom verejnú mienku a preto sme v podstate prišli sem. Program tejto exkurzie bude následovný. Po týchto mojich úvodných slovách odovzdám slovo pánovi Socháňovi a pánovi Lackovi s tým, že pán Lacko povie pár krátkych vied. On je vlastne za investora, on predstaví investičný zámer, ktorý plánujú, a potom povie niečo pán Socháň. Takže program je taký, že najprv budú páni niečo povedia a potom sa pustíme do diskusie, budú zodpovedané s radosťou všetky vaše otázky, pripomienky a tak ďalej. Hej. No a samozrejme, to ste pochopili, food truck je k dispozícii, takže kto by sa chcel občerstviť, tak nech sa páči. A týmto odovzdávam slovo pánovi Lackovi. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Budem veľmi stručný na úvod. Vítajte všetci, som veľmi rád, že ste prišli na toto miesto. Neskôr, keď teda na to príde čas, tak vám rád porozprávam aj o projektovom zámere, ktorý sa samozrejme týka mesta Stupava. Ale chcem možno len zo pár vetami povedať, že prečo som rád, že sme práve tu. Tak ako som to zdôraznil aj pred 2 týždňami, nachádzame sa v priestore veterného parku, ktorý sa počtom turbín, veľkosťou a rozmiestnením veľmi podobá tomu, aký navrhujeme realizovať práve v katastri meste Stupava. Nachádza sa tu celkom 11 veterných elektrární, ktoré boli spustené do prevádzky. Ešte chcem zdôrazniť, že toto nie je náš veterný park, toto prevádzkuje jedna rakúska spoločnosť, ktorá teda vie o tom, že sme tu. A teda nachádza sa tu 11 kusov veterných elektrární od výrobcu Vestas, s tým, že tie rozmery, ako som povedal, sú veľmi podobné, ako plánujeme v meste Stupava. Ak to môžem porovnať, výška strojovne, čo je v zásade výška tej veže, v tomto prípade je 166 metrov. My momentálne zvažujeme zariadenie, ktoré bude mať maximálne 150 metrov a priemer rotora je v tomto prípade nejakých 136 metrov, takže celková výška v úvrati rotora je v prípade tohto veterného parku, ak to dobre počítam, nejakých 234 metrov.
pričom v Stupave plánujeme maximálnu výšku, teda horné úvratí 230 metrov. Hovorím to kvôli tomu, aby ste mali lepšiu predstavu, že v zásade stojíme pri strojoch, ktoré majú, hovorím, veľmi podobný rozmer, nad ktorými uvažujeme. A s týmito údajmi chceme v najbližšej dobe vstúpiť aj do posudzovania vplyvov na životné prostredie, k čomu vám za chvíľočku povie pán Sochan zo pár slov. Čo ale chcem ešte možno zdôrazniť na záver je, že my komunikujeme tento projektový zámer s mestom už nejaký čas, prakticky od minulého roka. My vítame, že mesto sa postavilo proaktívne k tejto situácii spôsobom, že sa snaží vytvoriť priestor na diskusiu a hlavne informovanie občanov. My to považujeme tiež za veľmi dôležité. Máme rozbehnutých viacej projektových zámerov na Slovensku, nie všade je možné teda nie všade sa nám darí takýmto spôsobom s občanmi komunikovať. V prípade mesta Stupavy je to o to väčšia výzva, že je to mesto a tým pádom je tam trošku viacej ľudí a jednoducho tie komunikačné kanály treba naozaj veľmi dobre zvažovať, aby tá diskusia prebehla v čo najširšom okruhu ľudí. V každom prípade zatiaľ sme s týmto projektovým zámerom ešte nezačali, čo chcem zdôrazniť, žiadne administratívne povolovacie konanie. Ako aj pán Sochan povie, v princípe na Slovensku je legislatíva postavená tak, že každý jeden projekt veterných elektrární musí prejsť najskôr posudzovaním vplyvov na životné prostredie, čo nie je povoľovanie stavby. Povoľovanie stavby má na starosti stavebný úrad, ergo mesto. Čiže v tomto prípade my musíme získať kladné stanovisko Ministerstva životného prostredia, ktoré má pod palcom tento proces posudzovania vplyvov a potom sa dá zvažovať nad tým, že či vôbec takýto projektový zámer, pokiaľ bude mať kladné stanovisko od Ministerstva životného prostredia, pôjde ďalej do povoľovania v zmysle získania povedzme stavebného povolenia, keď tá legislatíva trošku inak nastavená, s čím súvisí samozrejme v prípade mesta Stupava aj zmena územného plánu. Rád poviem viacej, aj potom zodpoviem na vaše otázky neskôr, ale teraz by som už teda nechal priestor pánovi Sochanovi, nech sa páči. Ďakujem pekne. Moje meno je Peter Sochan, ako bolo povedané, som z firmy Envis. My sa takmer 20 rokov už venujeme posudzovaniu vplyvov rôznych činností, okrem iného aj veterných parkov na životné prostredie. To posudzovanie vplyvov parkov na životné prostredie vlastne teraz zažívame takú druhú fázu. V tej prvej fáze to bolo okolo roku 2005, 6, 7, 8. Dnes je tu taká tá druhá fáza od roku 2022 po súčasnosť. V tejto druhej fáze naša firma posudzuje možno 60-70% tých projektov. Tým chcem povedať, že máme skúsenosti s rôznymi štúdiami, či už sú to hlukové štúdie alebo štúdie vplyvu na zdravie a podobne. Ale tak ako bolo povedané, fáza EIA alebo posudzovania vplyvov na životné prostredie je fáza ešte pred samotným povoľovaním. To aby sme si vlastne dali taký ten základ toho, že čo je to tá EIA. Je to veľmi dôležitý nástroj na to, aby sa mohli občania vyjadriť, aby mohli vstúpiť do toho projektu a aby sa mohli všetky potenciálne vplyvy posúdiť. A v prípade, že to je potrebné, tak sa aj ten projekt môže ešte nejakým spôsobom korigovať. Po EI, ktorá trvá minimálne rok a pol, niekedy viac, vieme ale, že sa pripravuje nejaká legislatívna zmena, aby ten proces bol rýchlejší, tak až potom môže investor pristúpiť ku samotnému povoľovaniu, to znamená ísť podľa zákona riešiť stavebné povolenie. V rámci tohto EIA procesu, toho posudzovania vplyvov, my riešime veľmi veľa vecí, veľmi veľa vplyvov, veľmi veľa štúdií, analýz a podobne. A nedajú sa skryť, dajú sa robiť nejaké opatrenia, ale ten hlavný vplyv je na vizuál krajiny a na rôzne krajinné špecifika alebo charakteristiky. Napríklad je to krajinný ráz a podobne. Čiže toto je jeden z tých najväčších vplyvov, zmenený vizuál alebo zmenený ráz krajiny, ktorý sa takisto posudzuje v rámci EIA alebo v rámci posudzovania vplyvov. Stanovujú sa rôzne nápravné alebo preventívne opatrenia alebo opatrenia, ktoré majú zredukovať ten vplyv, pomôcť. Tu by som napríklad povedal to,
z praxe môžete si všimnúť, že keď stojíme v tomto veternom parku a rozhľadnete sa dookola, tak vy vlastne nevidíte tu obce alebo domy. Čiže aj tuto v Rakúsku k tomu pristupujú tak, že jednotlivé tie obce, mestá sú ako keby zakryté tou zeleňou. To samozrejme predpokladá, že veterný park bude zhruba na rovine, že nebude niekde na kopci, kedy sa veľmi ťažko dajú robiť takéto opatrenia, ale tuto napríklad si môžete všimnúť práve to, že tie obce sú zahalené do tej zelene. Že ani z tej obce taký dobrý výhľad na ten veterný park nie je, najmä pri tých veľmi blízkych obydliach, ktoré sú blízko k tej zelenej stene, dá sa povedať, k tej výsadbe. Čiže toto je jeden z tých najväčších vplyv na krajinu. Potom tu máme ďalšie vplyvy, ktoré sú ale dosť dobré, sa dajú zrušiť alebo odladiť, alebo dá sa s nimi pracovať, a to je napríklad vplyv hluku. Vplyv hluku, keď to veľmi zjednoduším, tak sa dá vyriešiť vzdialenosťou. To znamená, že čím väčšia vzdialenosť veterných elektrární od obydlí, tým menší vplyv hluku alebo žiaden. Z tých našich pozorovaní, výsledkov a štúdií vyplýva, aj z meraní hlavne, že hluk z veterných elektrární dosahuje limit hygienický limit, teda podľa normy, zhruba v 300 metroch, 300-350. To, čo dnes je na Slovensku platné, je to metodické usmernenie Úradu verejného zdravotníctva, hovorí o tom, že veterné elektrárne by mali byť stávané v takejto výške, teda keď sú, v takejto aj výške a výkone, aspoň tých 1000 metrov od obydlí. To znamená, že tá 1000 metrová vzdialenosť je dostatočná na to, aby ten vplyv hluku bol vylúčený. To je vplyv počuteľného hluku. Hej, to sa bavíme o meraní hladín počuteľného hluku. Potom je tam vplyv aj respektíve vplyvy. Hovorí sa o vplyvoch infrazvuku. Veľmi zjednodušene sa dá povedať, že infrazvuk, keď sa aj meria napríklad na Slovensku v prípade nejakých iných stavieb, napríklad železníc alebo v prípade električkových tratí a podobne, tak ide o vibrácie. To je nízkofrekvenčný zvuk, ktorý môžu ľudia pociťovať na svojom tele, alebo dokonca aj v psychike samozrejme, ale ide o také vlnenie, ktoré je nízkofrekvenčné a dosť často sa prejavuje vibráciami. Na tento vplyv slovenská legislatíva, ale aj zahraničná, nemá limit vo vonkajšom prostredí. Proste infrazvuk sa meria len vo vnútornom prostredí, to znamená vo vašich obydliach napríklad. A z našich meraní a z tých štúdií, ktoré sa dali spracovať na podobnom veternom parku v Nemecku, vyplýva, že tá norma, ktorá teda platí pre ten vnútorný priestor, je už dosahovaná rovno na pätke tej elektrárne. Jednoducho povedané, že tie vibrácie z toho stožiara sú vlastne v norme už pri samotnom základe, pri tej pätke. Samozrejme, že teoreticky je možno, že sa tie vibrácie nejakým spôsobom že sa posúvajú v priestore. Toto je ako veľmi zložitá problematika, navyše sa to samozrejme meria aj vo fáze prevádzky po výstavbe. Nedá sa to samozrejme merať vo fáze v tejto ako sme, to znamená, nedá sa to merať vo fáze projekčnej, kedy ešte tá elektráreň nestojí. Vtedy, pretože nemáme kde to merať, aj na tom existujúcom, pretože tam je veľmi veľa podmienok, musíte byť na tom danom mieste, musíte vedieť, aké je podložie, aké sú vlastnosti toho podložia, tie vibrácie vlastne prenášať, musíte vedieť, kde sú najbližšie domy a podobne. Ale uspokojivé už na tom je to, že už na samotnej pätke tej elektrárne tie vibrácie sú v limite tých vnútorných priestorov. Dokonca pokiaľ boli robené merania v tom Nemecku a boli robené v najbližších domoch, tak tie vibrácie alebo tie hladiny infrazvuku pochádzali najmä z dopravy, z priľahlej cesty. Čiže opäť zdôrazním to, že tá vzdialenosť je veľmi kľúčová. Keď je tá elektrárne postavená v tých 1000 metroch, povedzme, tak tých 1000 metrov je dostatočný priestor alebo dostatočná vzdialenosť aj s tou rezervou dosť veľkou na to, aby sa ani hluk počuteľný, ani hluk nepočuteľný neprejavoval v tých obydliach. Ďalší vplyv, okrem teda vplyvu na krajinu a vplyv hluku, je vplyv na vtáctvo a netopiere, pretože je všeobecne známe, že môže dochádzať k úhynom vtákov
alebo aj netopierov. Sú známe aj štúdie, dokonca na internete sú aj štúdie, ktoré sú z veterných parkov, ktoré boli postavené nevhodne na migračných trasách. A to je hlavný dôvod, prečo sa robia ročné monitoringy vtákov. Aj v prípade takých posudzovaní, ako my robíme, posudzovaní vplyvov na životné prostredie, sa vykonávajú v tej projekčnej fáze pred výstavbou ročné monitoringy vtákov a netopierov, kde sa sledujú migračné trasy vtákov a sledujú sa napríklad aj hniezdne možnosti alebo hniezda v okolí a dohľadávajú sa dravé vtáky, sovy napríklad v noci, dohľadávajú sa samozrejme, pozerujú sa netopiere, pozerá sa, že či teda nie sú migračné koridory cez to územie, kde sa to plánuje postaviť. Ak sa toto všetko vylúči, alebo nie sú tam problémy, tak vtedy ten monitoring vychádza dobre a vtedy je možné samozrejme ten projekt tam plánovať a postaviť. Opäť, monitoring vtákov sa deje aj počas výstavby, ale aj počas prevádzky. A to nie len rok, ale potom v trojročných intervaloch sa to väčšinou robí. Aj tuto v tomto veternom parku sa vykonáva monitoring vtáctva. A na základe toho sa prijímajú opatrenia. My dnes nevieme, že či tento veterný park je pravdepodobne odstavený, lebo vidíte, že tie lopatky sú v tej polohe, kedy vlastne nie sú postavené voči vetru, ale sú postavené v smere vetra, čiže tento veterný park je zastavený. Nevieme práve dnes, či to je kvôli tomu, že je to nariadené z hľadiska ochrany vtákov, lebo videli sme tu aj dve poštolky, videli sme tu nejaký krdiel, ktorý sa pásol na blízkom poli, ale takéto opatrenia sú možné a robia sa. Aj z hľadiska teda ochrany vtákov. Čiže aj tieto veci sa sledujú, to tým chcem povedať. Ďalej je tam vplyv na zdravie človeka. Je to v podstate syntéza tých rôznych vplyvov, ako je hluk, ako je vlastne vizuál krajiny, vplyv na vizuál krajiny a podobne. Tiež treba povedať, že veľa tých ďalších vplyvov na človeka tam nie je. My vykonávame tie štúdie vplyvu na zdravie obyvateľov autorizovanými osobami, ktoré sú zapísané v zozname Ministerstva zdravotníctva na toto posudzovanie. A v podstate nám z týchto štúdií nevyplývajú žiadne ďalšie veľké ohrozenia. My vieme o tom, že je veľmi veľa informácií, hlavne sú to informácie na internete, veľmi veľa rôznych prípadových štúdií z konkrétnych veterných parkov. Aj sme sa s nimi stretli, aj sme riešili vplyv, nejaký syndrom veterných elektrární a podobne. Pravda je však taká, že informácie je veľmi veľa v dnešnej dobe, avšak nie všetky sú overené. A našou úlohou je tie informácie overovať, aby sme nepracovali s samozrejme neoverenými informáciami, s hoaxami a podobne. A tieto informácie potom dávame do štúdie, ktorá sa volá správa o hodnotení v rámci toho procesu posudzovania vplyvov. A na základe toho vyhodnocujeme ten vplyv veterného parku. A poviem ešte poslednú vec, aby som nerečnil dlho, aby som vám dala priestor na tie otázky. V rámci toho procesu, ktorý sa ešte nezačal v Stupave, je aj tzv. Verejné prerokovanie tej správy o hodnotení. Vtedy sa robí také verejné stretnutie, kde sa tá správa prerokováva. Opäť majú možnosť obyvateľia sa vyjadriť, pýtať sa, majú možnosť požadovať nejaké doplnenia a podobne. Takže je to vlastne verejný proces, do ktorého majú občania a tí dotknutí obyvateľia prístup. A v tejto fáze v rámci veterného parku Stupava sme ešte len pred týmto posudzovaním. Čiže ešte sa nezačali robiť ani monitoringy, ani rôzne štúdie, ani sa nezačala spracovať tá dokumentácia, pretože navrhovateľ tu ide, alebo investor ide tu iným spôsobom, ktorý vám asi vysvetlí potom pán Laško. Ide asi spôsobom, že najprv sa je potrebné dohodnúť s obcov a tak potom spustiť tieto jednotlivé štúdie. Takže zatiaľ ďakujem pekne a som pripravený vám odpovedať na otázky. Aby som sa spýtal, ja som si teda trošku študoval veci, ja som kontaktoval osoby, ktoré možno majú niečo dočinenia s tými okolnými elektrárňami. Poďte bližšie, prosím. Je taká štúdia z nejakej organizácie SOS BirdLife, ktorá si teda vyžiadalo Ministerstvo životného prostredia a následne teda hovorí, že vlastne oblasť teda Stupava Zohor nie je vhodná pre umiestnenie veterných elektrární kvôli vlastne chránenému vtáčiemu územiu. Neviem teda, či tam spomínali aj migračné trasy, ale teda
je takýto argument a takisto, keď som sa informoval na štátnej ochrane prírody, tak oni teda hovorili, že tá oblasť Stupava je teda dosť nevhodná. Že čo na to vy hovoríte, ako teda posúvacie týchto informácií v rámci EIA, že či teda o tom viete a čo to teraz znamená pre ten park, že či je to vhodné alebo nie je to vhodné? My sme zatiaľ nezačali robiť tie monitoringy, to znamená, nemáme výsledky z toho, že ako vychádzajú tie monitoringy, ale mám informácie o tom, že nedaleká Morava je migračný koridor, máme o tom informáciu. Máme informácie o tom, že aj nedaleká skládka napríklad priťahuje rôzne druhy vtákov, čisto čajky alebo rôzne väčšie druhy. A takisto máme nejaké informácie o husiach, ktoré sú v okolí. Ale nedovolím si teraz povedať a nemôžem ani tvrdiť, či je dobrá alebo zlá tá lokalita, lebo je potrebné spraviť najprv monitoring a ten monitoring vlastne vykonáva odborne spôsobilá osoba takisto. My väčšinou dokonca aj zapájame pracovníkov aj štátnej ochrany prírody, ktorí aj zoológov z tejto inštitúcie, ktorí robia ten monitoring. To znamená, že je možné zhrnúť to tak, tú odpoveď, že je tam nejaké potenciálne riziko, avšak v súčasnosti nevieme jeho veľkosť, aké to riziko veľké je. A vlastne aj úlohou posudzovania vplyvov je zistiť a popísať to riziko a povedať, či je možné urobiť nejaké opatrenia, napríklad vo forme či už presunu nejakej elektrárne alebo nejakej časti, prípadne nejakých prevádzkových opatrení, ako sa robia možno, že aj tuto v tejto chvíli. Čiže je to vlastne spôsob, akým sa my vieme dostať bližšie ku tým informáciám, zistiť ich a potom navrhnúť opatrenia. Samozrejme, ak by išlo o také riziko, ktoré by znamenalo, že bude dochádzať ku veľkým úhynom a že sa nedá ošetriť, tak viem si predstaviť, že aj dotknuté orgány by nesúhlasili s výstavbou, pretože účelom investora je tak povedať presvedčiť aj dotknuté orgány o tom, že je to tam možné a aby oni podmienečne súhlasili, to znamená s nejakými podmienkami. Takže v tejto fáze sa teraz nachádzame. Ešte teda, keď hovoríte o tých ochranných opatreniach, tam je, že teda patrí aj to, že sa vlastne vypína to zariadenie. Len zase to potom trošku narúša ekonomiku celého projektu, že vlastne to zariadenie, alebo teraz celý ten park nevyrába v čase, keď teda vyrábať mal, že, alebo teda ďalšia vec, že sú to teda vrať nejaké radarové snímače v rámci tých zariadení, alebo neviem teda, či je to niečo teda ďalšie, ale zase na druhú stranu to aj navyšuje tie prvotné náklady. Rozpočet, áno. Takže akože, no ako to potom, že či sa to nejako konzultuje potom s tým realizátorom, že nakoľko mu to zvýši náklady, či sa mu to oplatí. Potom vlastne sú plánované nejaké výnosy, ako to ovplyvní výnosy napríklad pre tú obec, ktorá má z toho... No, sú to v podstate dve veci. Jedna vec sú náklady a k tomu možno sa potom skôr vyjadri pán Lácko ako navrhovateľ, ale vo všeobecnosti navrhovateľ vždy musí počítať s tými nákladmi. A na konci, aj po tom posudzovaní, keď z toho vidú tie podmienky, za akých je možné realizovať ten projekt, tak navrhovateľ sa môže ešte stále rozhodnúť, či ten projekt bude realizovať alebo nie. A to, čo viem ja len z toho, ako sa s tým stretávam, je, že väčšinou sa tej obci ponúknú nejaké fixné platby, aby nezáviselo vlastne na samotnej produkcii, aby tie platby, tie odmeny alebo akékoľvek kompenzácie finančné nezáviseli na výške produkcie, aby obec vlastne toto riziko nezdieľala. Ale toto je naozaj vec, ktorú je potrebné vlastne, aby si mesto, alebo teda občania v rámci mesta dohodli s navrhovateľom. A druhá vec sú tie technické opatrenia, ktoré dnes idú naozaj že milovými krokmi dopredu, tak ako vnímame, že teraz prišla pred chvíľkou umelá inteligencia, možno pred rokom, do našich životov, tak aj tie technické opatrenia sa zlepšujú tak, že sa používajú buď radarové systémy v prípade, že je to navrhované a nutné, alebo sú to rôzne iné systémy, videosystémy, ktoré rozpoznávajú napríklad krdle, ktoré letia, napríklad vo vzdialenosti 2 km a vedia tú elektráreň spomaliť. Vo väčšine prípadov ani nie je potrebné ju až tak vypnúť na nulu v úvodzovkách, ale stačí ten rotor spomaliť, aby tie krdle ten rotor zaznamenali a bezpečne prešli. Čiže aj toto sa vyvíja a tie riešenia sú riešenia z Poľska, z Holandska, z Nemecka. Je ich asi 10 takýchto technických riešení. No, to je pekné, všetko, čo ste povedali. Teraz ja načrtnem otázku sucha. Ako člen spolku, Malského potravinného spolku, zistujeme, že u nás málo prší. A tu keď sa pozrete, tak tu za tými vrtulami je dosť vysúšená pôda. Mraky sú v pozadí dookola,
všade, pozrite sa, všade sú mraky a to počasie nás obchádza. A keď prší, tak je ten dážď ide z juhu alebo zo severu. Čo bola, kedy bolo úplne bežné, že zo západu. A keď sa pozriete na satelitnú mapu zrážok, tak celé tú lokalitu, kde sú tu vrtule, čo sa týka Rakúska, tak to obchádza. Tá oblačnosť úplne obchádza celé záhorie. Čo s tým? No v prvom rade by som povedal, že to nesúvisí s veternými elektrárňami. Ale súvisí. Ak to niekto tvrdí, že to súvisí, tak by mal teda doložiť dôkazy. Je všeobecne Tie známe. satelitné mapy, ako to je nič? No mal by doložiť dôkazy a príčinu súvislosť, ako kauzalitu by mal dokladovať. Hej? Čiže keď sa bavíme o tom, že niečo ovplyvňuje, nejaký jav ovplyvňuje nejaký iný jav, tak je potrebné Však si vydokladovať. pozrite vy, nie ja nemusím dokazovať. Vy sa na to pozrite. Pozrite sa tu, v okolí sú mraky, všetko to obchádza. Tam sú mraky. Všetko obchádza. Tak. A ja chcem povedať len to, že... Akože nejaké tu... To je nič, hento. Ja chcem povedať to, že je všeobecne známe, že sa mení v Európe vplyv prúdenia, že viacej prevláda, to si môžete všimnúť všetci. Ja som si to takisto všimol, viacej takisto, oveľa viac je južného, juhovýchodného prúdenia oproti severozápadnému, hej, že to prúdenie sa ako keby niekedy bolo prevažujúce severozápadné prúdenie, dnes sa to dáva možno 50/50, najmä v letných mesiacoch, okolo leta to prevažuje. Niekedy sme sa ešte my na geografii učili, asi aj vy, že u nás prevažuje jednoducho severozápadné prúdenie. No dnes už by sme to s takou istotou nemohli tvrdiť, pretože sa to vyrovnáva. To južno-juhovýchodné prúdenie vzrastá, to je ako všeobecný jav. Zatiaľ my neevidujeme takú štúdiu, ktorá by preukazovala vplyv veterných elektrární na to, že sa mení prúdenie a na to, že prúdenie teda ide viac od... Tak začnite evidovať. No my by sme to evidovali, pokiaľ nám predložíte takú štúdiu. Ja veľmi vám radi ju- nepredložím, ja nie som na to odborný. Ja som ako laik. A zistujem, že to počasie sa tu zmenilo, odkedy sú tu na tieto veterné parky v Rakúsku. No ono sa to mení, môj názor je taký a myslím si to aj, že prúdenie sa mení bez toho, či tu sú veterné parky alebo nie sú, ale keď niekto tvrdí, že to je pretože tu sú veterné parky, asi by mal podľa môjho názoru predložiť nejaké dôkazy, lebo inak sa tu vlastne bavíme len o nejakých domienkach. No dobre, keď to takto staviate, tak sú domienky, no dobre. No ale tak kapusta nebude v Stupave časom. To tiež nie je isté. To sú tiež len domnienky. To nie sú domienky. Prvá otázka, aké typy pôdy sú absolútne nevhodné na veterné elektrárne. Druhá otázka, keď hovoríte, že EIA sa robí niekedy až po postavení, kto platí tú prvú časť, kto platí tú druhú časť. A tretia otázka je, predpokladám, že treba nejakú prafostanicu rozhodnú niečo také, že v aké vzdialenosti by to malo byť. Ja začnem tou takou najdôležitejšou otázkou, že nerobí sa EIA až po postavení, robí sa pred postavením, práve naopak, pred postavením. To znamená, nič sa nepostaví, keď nebude urobená EIA a potom nebude urobené ďalšie povoľovacie konanie. Podobne, keď si to predstavíte, ako keď idete stavať dom, tiež nemôžete stavať dom len tak, že si chcete postaviť dom a doviesť tehly a postaviť, a musíte robiť stavebné konanie, stavebné povolenie. Čiže toto musí byť takisto, je to trošku samozrejme zložitejšie. Pred týmto stavebným konaním sa musí robiť posudzovanie vplyvov, takže toto sa ešte ani nezačalo robiť. Ja len to ako vysvetľujem, že sme v takejto fáze v rámci toho Ja som to pochopila, projektu. ste vraveli, že niektoré veci sa merajú pre EIA až po postavení. Ono sa to meria po postavení elektrárne vlastne kontinuálne, lebo robí sa to, že meria sa to, napríklad monitoringy vtákov netopierov sa robia pred postavením, počas výstavby, ale aj po. Ale napríklad fyzické meranie, napríklad hluku, nie je možné samozrejme niekde, kde nie je nič, tak zmerať konkrétnu turbínu na danom mieste. To znamená, že sa to môže robiť až v tej skúšobnej prevádzke a potom samozrejme aj v trvalej prevádzke. Je to podobný spôsob, ako keď, sa povoľujú v fabrikách rôzne kotle alebo odsávania alebo čokoľvek také, že sa stanoví skúšobná prevádzka, v rámci nej sa pomerá, keď to spĺňa limity, tak to ide do trvalej prevádzky a jednoducho zase sa potom po nejakom čase to pomerá. Ako dlho trvá skúšobná prevádzka a kto platí tú EIU? EIU platí navrhovateľ,
hej, tak je to v slovenskom zákone, že EÚ si zabezpečuje navrhovateľ, dokonca niektoré činnosti si tam vie vykonať aj sám, povedzme urobiť si tú prvú štúdiu, tú informáciu o navrhovanej činnosti, ale zväčša to prenechajú pre nejakým odborným firmám, ako sme my. No a, pardon, tá druhá? Ako dlho trvá tá skúšobná premátka? Neviem vám toto presne povedať, pretože na Slovensku sa žiaden takýto veterný park ešte nepostavil. Hej. My si musíme uvedomiť, že my máme zo pár veterných turbín, možno 4 kusy, ktoré boli postavené okolo roku 2000, možno 5, možno 5. A zároveň to boli repasované, podľa mojich informácií, repasované stroje, to znamená, a je to úplne niečo iné. Áno, sú to nižšie stroje, rýchlo-tačkové, a naozaj to bolo možno 25 rokov dozadu, keď nie viac. Čiže ja vám teraz ani sa na to nešpecializujem, aby som ja ovládal stavebné povoľovanie a povoľovanie vlastne potom takýchto zdrojov, ale určite tam bude nejaká skúšobná prevádzka, v rámci ktorej sa musia vydokladovať všetky tie certifikáty merania a podobne a potom sa uvedie do trvalej prevádzky to zariadenie. Dobre, takže ešte som druhú otázku bolo, aké typy pôdy sú nevhodné. V princípe veterné elektrárne nemajú také vplyvy, aby sme museli kategorizovať pôdy, alebo aby sme museli hovoriť, že takéto pôdy sú vhodné alebo nevhodné, ako priame. Ak chceme to brať z hľadiska úrodnosti, tak samozrejme pôdy s väčšou bonitou sú menej vhodné, pretože samozrejme chceme na tých bonitnejších pôdach primárne pestovať, a nechceme zaberať pôdu. Avšak aj tu si môžete všimnúť, že tuto sú možno vyššie alebo stredne bonitné pôdy a prebieha tu takisto poľnohospodárska výroba. Chodia tu traktory, orú tu a podobne. Čiže v princípe treba povedať, že veterná energia nebrzdí alebo neznamená koniec poľnohospodárstva. Je tu nejaký záber, ktorý vo väčšine prípadov znamená možno percento, možno menej ako percento z danej plochy. Čiže nie je to významná plocha pre poľnohospodárov. Práve naopak, tí poľnohospodári častokrát takisto sú do toho projektu nejakým spôsobom zaangažovaní a vedia, prečo to tam majú, jednoducho povedané. Čiže... To z toho titulu, pretože u nás sú strašové pôdy, ktoré proste veľmi rýchlo sa stráca tá... Veterná erózia. Hej. No, treba si uvedomiť to, veternú elektráreň nestávame, alebo sa nestavia tam, kde nefúka. To znamená, tam, kde fúka, je aj veterná erózia. Hej? Aj bez veterných elektrární. To, že tá veterná elektráreň využíva kinetickú energiu vetra, že ju využíva a generuje elektrickú energiu, prúd, to je tá funkcia tej veternej elektrárne. To znamená, že ja viem asi, k čomu mierite, alebo na čo môžete poukazovať, že sa tie pôdy môžu vysúšať a podobne. Niečo také sa objavilo na internete. Opäť poviem, že neexistuje nejaká štúdia, ktorá by hovorila o významnom vplyve veternej energie na vysúšanie pôdy. My sme ju teda nenašli. Ak to niekto teda tvrdí, tak by to samozrejme mal predložiť a my to zase v rámci posudzovania vplyvov to zhodnotíme a vlastne urobíme z toho záver. Hovorím, opäť opakujem, len treba si uvedomiť, že veterná elektráreň využíva silu vetra. Hej. Nie je to ventilátor, ktorý proste pustíme a on robí vietor. Hej. Samozrejme, že mení v rámci v okolí toho rotora, tej veternej elektrárne sa menia nejak tie vzdušné prúdy, ale je to vo výške vyše 100 metrov. Čiže áno, nejako sa to tam víri, áno, existujú nejaké modely a podobne, ale nemá to tak výrazný a významný vplyv, aby to znamenalo masívne vysúšanie pôdy alebo iné nejaké vplyvy na človeka. Dobre, jak ste dohodnutí s rozvodnými závodmi? Áno, to som sa pýtala, že ako je to potom s tými trafostanicami a tam tiež robíte na to EÚ, alebo... Ona je vlastne trafostanica je súčasťou EI, vlastne, lebo to sú ako keby 3 časti, sú veterné elektrárne, potom sú káblové rozvody, ktoré sa väčšinou ťahajú v cestách, alebo áno, popri ceste, alebo v ceste proste. A tieto káblové rozvody potom vyúsťujú do trafostanice, ktorá sa pripája na nejakú linku vysokého napätia, alebo teda veľmi vysokého napätia, 110. A to, kde bude umiestnená, závisí dosť výrazne od podmienok, ktoré aj energetika stanoví, alebo teda áno, distribučná spoločnosť stanoví. Čiže ja v súčasnosti vôbec nemám tieto informácie, možno navrhovateľ, pán Lacko, bude mať také informácie, ale v princípe ide o to, že áno,
každý veterný park musí byť vyvedený do nejakej trafostanice a tá je napojená potom do toho vedenia prenosovej sústavy. A z vášho hľadiska je lepšie, keď to ide priamo do tej siete, alebo sú lepšie úložiska? Ja by som povedal, že nie je to ani tak postavené, asi či je to lepšie alebo nie. Úložiska, povedal by som to tak, že úložiska v súčasnej dobe sa začínajú stavať, pretože dozrel čas technologický, dozrel čas z hľadiska ekonomiky a proste biznis pochopil, ako teda biznis sféra ako pochopila, že, alebo teda firemná sféra pochopila, že keď postaví úložisko a bude vedieť zabezpečiť v rámci nejakých systémových podporných služieb pre prenosovú sústavu nejaké služby toho úložiska, že bude vedieť pustiť povedzme tú elektrínu do sústavy a podobne, takže môže to mať význam. A je to veľmi špecifická otázka. Ja si myslím, že veterný park môže fungovať aj bez úložiska, že bude púšťať rovno energiu do prenosovej sústavy, môže fungovať aj s úložiskom, ale musí tam byť za tým vždycky nejaká logika, že prečo to tak má robiť. Dokonca niekedy sa to kombinuje s fotovoltickými panelmi. Že v princípe veterná elektráreň alebo teda veterný park vyrába najviac v zime, zase slnečná alebo fotovoltická elektráreň vyrába najviac v lete a takýmto spôsobom sa to vie doplňať. Čiže preto sa to častokrát kombinuje. To chcem povedať, že je to veľmi podobné s tým úložiskom. Keď je na to nejaký dôvod, tak sa tam to úložisko dá a jednoducho potom sa tá energia ešte púšťa do sústavy. Potom nie je lepšie, keď je blízko nejaké veľké rozvodne? Určite, že to je lepšie, lebo tie náklady na pripojenie na ten kábel sú nižšie. Tam samozrejme každý ten kilometr káblu je náklad ďalší a ďalší navyše. Ale toto celé musí už byť na investorovi, ktorý tú ekonomiku, ten business model musí mať prepočítaný a musí rátať aj s takýmito nákladmi. A ešte jednu vec by som možno k tomu rád povedal, že tiež si treba uvedomiť jednu podstatnú vec. Že sú síce fajn tieto všetky otázky naše o tej ekonomike, ale vedzte, že takýto projekt sa nikdy nestáva zo súkromných zdrojov. Vždycky akože z vlastných peňazí, myslím. Pretože vždycky sa na ten park vlastne požičiavajú peniaze z banky. To je proste normálny spôsob financovania každej investície. Z fondu obnovy. Nie z fondu obnovy. Ja myslím, keď sa ide stavať napríklad jadrová elektráreň, tak takisto to budú financie z banky. Keď sa bude stavať nejaká slnečná elektráreň, tiež to budú financie z banky. Keď sa bude stavať, ja neviem, vodná elektráreň, takisto budú financie z banky, pretože tie financie z banky sú lacnejšie vzhľadom na ten čas. Ale dôležité je tam povedať to, že tie banky, a boli sme pri tom, keď sme v istom čase vlastne robili pre banky aj technicko-ekonomické posudky, v podstate audity pre fotovoltiku, veľmi si dajú záležať na tom, aby ten business model toho investora preverili. To znamená, nepustia tie peniaze, to sú proste ich súkromné peniaze, nepustia ich tak ľahko, to znamená, musia mať minimálne ročné certifikované meranie vetra, musia mať rôzne modely, krízové modely pokryté, aby tie financie uvoľnili. Čiže ako sú tie otázky relevantné na ekonomiku, ale vedzte, že tu budú ešte ďalšie inštitúcie a hlavne teda tie banky, ktoré budú preverovať ten ekonomický model, aby sa nestalo to, že sa nebude môcť platiť ten dlh. A toto vaše posudzovanie, to sa bude robiť treba aj po niekoľkých rokoch fungovania tej veternej elektrárne, alebo to sa robí len proste pred spustením? Robí sa to len pred spustením, to je tzv. Tá EIA, ale potom tie štúdie sa robia aj počas výstavby a počas prevádzky. Takže tie niektoré štúdie, aby sa meral ten vplyv, to sa volá, že poprojektová analýza, tak vlastne sa analýzuje ten vplyv toho, čo bolo zanalizované v tej EI, v tej správe o hodnotení. To môžeme robiť my, ale opäť je to výber investora, koho tým poveriť. Že môže týmto poveriť môže aj niekoho iného. A výsledky z týchto meraní sa potom dokladujú jednotlivým štátnym inštitúciám, či je to štátna ochrana prírody, alebo sú to iné štátne orgány. A keď končí tá životnosť 20 rokov, alebo koľko to má, a musí sa meniť ten rotor lopatky, alebo teda na bezlopatkový systém, keď už by teda bol ten progres taký, tak znova by sa robila EIA? Je veľmi pravdepodobné, že keď sa po tých 20 rokoch, keby sa robil tzv. Ten repowering alebo menila by sa technológia, je veľmi pravdepodobné, že minimálne by sa museli skúmať
by muselo byť zistovacie konanie, tzv. Malá EIA, na to, či tá zmena má alebo nemá vplyv. Toto je proces, ktorý sa bežne deje, aj keď máte nejakú stavbu, ktorá je napríklad hydinárskú farmu napríklad, ktorá už je posúdená, ideme pridať novú halu k tej hydinárskej farme a tá samotná hydinárska farma už bola raz posúdená, tak aj tak sa musí skúmať, či tá jedna ďalšia nová hala bude mať alebo nebude mať významný vplyv na životné prostredie. A keď sa zistí, že nie, tak sa tento proces tej malej EI sa ukončí. A keď by sa zistilo, že áno, pretože nejaké dotknuté orgány, verejnosť a podobne by mali nejaké pripomienky, tak sa musí ísť vlastne systémom povinného posudzovania, to znamená vypracovať správu o hodnotení všetky tie štúdie a znova to zhodnotiť. A keď v súčasnosti to povoľovacie konanie buď to musí schváliť referendum obyvateľia mesta alebo mestské zastupiteľstvo. To sa robí až po tej EI alebo pri procese, alebo kedy? Toto nie je nejako dané, aspoň v súčasnosti zákonom, že musí to byť referendum. Je to taká dobrovoľná báza, väčšinou zastupiteľstva alebo teda starostu a podobne. Na dobrovoľnej báze to je. A toto si môže stanoviť v akomkoľvek čase. To znamená, že môže si to stanoviť na začiatku, v strede tej EI, na konci. Ale zväčša je dobré, keď to robí až po tom posudzení vplyvov, pretože má k dispozícii ďalší podklad. Ďalší ľudia? No dobre, máme akurát 5 hodín. Ešte môžeme trošku. Áno, lebo ja vám to strážim, aby ste neprišli o dovolenku. Tak pán Sochaň, ďakujem, že ste veľmi pekne vysvetlili zatiaľ, čo ste vraveli. Ale ja by som potom mal taký celkový obraz, že som chcel spýtať, pravíte, že štúdia ešte nezačala, asi za mňa budete robiť vy a štúdia asi bude musieť byť platená investorom. Lebo tam ešte nejde nejaké, predpokladám, bankové záruky a bankové úvery. Čo stojí takáto štúdia v prípade veterného parku? Aký sumách sa pohybujeme? Napríklad prestup. Ten presun som bol len, ja by som mal predstavu, že aký to je záťaž momentálne na investora. Ako rádovo, ja vám poviem to takto opisne, asi tá projektová príprava je rádovo, celá projektová príprava investora predtým, ako pripraví to povolenie, je v desiatkách tisíc eur, že možno, že pán Lacko povie viac, hej, ale... To je skôr otázka na investora, ale ak sa pýtate, ja vám veľmi rýchlo odpoviem. Momentálne iba, že čisto štúdia, alebo to má... Tak to nie je to štúdia, alebo ako pán Sochaň povedal, je tam tých štúdií viacej, ale keď sa bavíme o procese posudzovania vplyvov na životné prostredie, v rámci ktorého sa robia viaceré štúdie, a jednoducho celý ten proces trvá nejaké 2 roky, tak to veľmi závisí od toho, že v akom rozsahu sú tie štúdie, aký veľký projekt, v akej lokalite a tak ďalej, ale je to v desiatkách tisíc eur. Čiže vy sa viete pokojne dostať, kým dokončíte proces EIA, pokojne na hranicu 100 000 eur a viac. Ale hovorím, to závisí, ale vy ste mali lepšiu predstavu teda, že o približne rádovom. Práve sme tu videli škorce lietať, tak je to možno, že aj kvôli tomu sú tie... Škorce zastrieľajú. No nie u nás, áno, na výnimku áno, ale u nás všetky voľne žijúce druhých vtákov sú zákonom chránené. A možno, že ešte dobre povedať, už keď sme sa bavili o tomto čísle, aby to nebolo také ostrašujúce, že v rámci toho procesu EIA, pokiaľ ja mám pamäti, ale opravte ma pán Sochaň, tam sa zúčastňujú mnohokrát osoby, ktoré sú z okruhov pečatku, ak mi pomôžete. Odborne spôsobilo osoby, ale včítania aj teda akéhokoľvek iného aparátu, tu sa bavíme v zásade o odborníkoch v počte viac ako 20 ľudí. Čiže to je naozaj že pomerne veľa ľudí a pomerne veľa štúdií. Takže ako preto tá suma je taká, aká je. Jedna otázka by som sa možno spýtal ohľadom toho vlastne vplyvu na krajinu. Že aký musí byť ten vplyv veľký, aby sa niečo nezrealizovalo, ako rozumie, že teda nepostavíme veternú elektrárnu na Bratislavskom hrade. Ale teda, ako to musí byť veľký vplyv a kto to posudzuje? Myslím, že toto je veľmi ťažká otázka, lebo je to hlavne kvôli tomu, že my nemáme stále zákon o ochrane krajiny alebo o krajine. V Čechách ho majú už vyše 10 rokov, ten zákon. My ho nemáme, tým pádom nemáme aj nejakú prax zákonnú v tej ochrane krajiny, avšak máme z roku 2010 takú metodiku, ktorá vyšla vo Vestníku Ministerstva životného prostredia, ktorá hovorí o spôsobe, akým sa majú hodnotiť vplyvy veterných parkov na krajinu. A podľa tejto metodiky my postupujeme. Máme 2 skúsené krajinárky, dovolím si povedať, že to sú najlepšie krajinárky na Slovensku, ktoré nám spracovali tieto štúdie vplyvu na krajinu.
A ja z tých výstupov viem, že veľmi ťažko sa niekedy dá dospieť k jednoznačnému záveru. Že či to už je nevhodné, alebo ešte to je podmienečne vhodné. Čiže, a to je práve kvôli tej nejednoznačnosti, že my tu, poviem to tak, ako komunita, ako spoločnosť, nemáme tie princípy ani zákonne dané. Keby sme ich mali, tak vieme, že toto už je nevhodné, toto už je pod pokutou, toto už je jednoducho no-go a toto sa ešte dá, ale toto jednoducho nemáme. Jednoducho aj teraz za súčasnej vlády bol to nejaký pokus, ktorý som zaznamenal tento zákon predložiť, ale ako bol zase odsunutý. Čiže toto je ten základ, že nemáme tú právnu ochranu krajiny. A preto teda ideme len podľa tej metodiky, ale aby som aspoň trošku tak odpovedal z praxe, tak ono sa tam skúmajú rôzne veci. Skúma sa hlavne významné pohľadové body napríklad. Čiže tá metodika hovorí o tom, ako stanoviť významné pohľadové body v krajine, aby potom to hodnotenie bolo relevantné. Lebo viete, keď to tak preženiem, my si môžeme urobiť vizualizácia fotky z akéhokoľvek miesta, aj zo 100 miest v danej dedine, zo stredu, z boku, z krajiny, odkiaľkoľvek. Hej. Čiže ten princíp je taký, že sa stanovia významné pohľadové body, alebo významné krajinné body a z nich sa potom robí to posudzovanie toho veterného parku a potom sa z nich robia aj tie vizualizácie. Navyše sa robia ešte vizualizácie také, ktoré stanoví Ministerstvo životného prostredia v tzv. Rozsahu hodnotenia v rámci EI. To znamená, sú to vizualizácie z dotknutých obcí a sú to potom vizualizácie aj z rôznych krajine zaujímavých zase miest. Ja neviem, ak by tu boli kúpele, tak od kúpelov, hej. Ak by to bol nejaký významný park, tak od neho. Ak by tu, ja neviem, zase bola nejaká iná významná rekreačná lokalita, alebo nejaký veľký kríž, alebo čokoľvek, nejaký významný monument, tak aj toto by, aj z tohto bodu by sa to posudzovalo. No a opäť prídem len k tomu záveru, že aj keď sa urobí to posudzovanie a deje sa samozrejme variantne, lebo väčšinou aj v tých posudzovaniach máme nejaký jeden variant a druhý variant, možno, že viac turbín, menej turbín, alebo inak rozložených veterných elektrární a jeden variant a zase inak rozložené iný počet, alebo ten istý počet inak rozložený, tak tieto varianty sa posudzujú a voči samozrejme tomu nulovému variantu, ktorý znamená, že tam nič nie je. No a stanovia sa nejaké výsledky, znamená, že jeden variant vidieť, ja neviem, v takomto uhle, hej, druhý variant vidieť v inom uhle, tento variant má väčší vplyv, tento má menší, samozrejme, keď tam nič nebude postavené, tak to bude najmenší vplyv. Samotne tie naše kolegyne krajinárky, keď sa na to pýtajú ľudia na verejných prerokovaniach, že ako to oni hodnotia, hovoria o tom, že krajina je živý organizmus. Krajina sa vyvíja stále. To znamená, že aj pred 100 rokmi to inak trošku vyzeralo, tu aj pred 200 rokmi. Aj dnes to tu môže inak vyzerať a tiež to nebude na veky vekov. Ale ľudia, ktorí žijú v tej krajine a najmä v tom okolí tej krajiny si musia povedať, či ten zmenený rast krajiny im za to stojí alebo nie. Či to vedia akceptovať alebo nie. Aj s ohľadom na ten rozvoj, ktorý to prináša, tá zmena tej krajiny. Čiže neviem vám úplne, a otvorene to priznávam, neviem vám úplne jasne dať odpoveď na to, či je to dobré alebo zlé, aj preto, lebo niekto takéto zariadenia, ako sú veterné elektrárne, považuje za technicky pekné, niekomu to vôbec nevadí a niekto to považuje za škaredé a že to nemá čo robiť v krajine. Čiže je to veľmi, veľmi taký rozporuplný, aj individuálne vnímanie, aj taký rozporuplný vplyv. Preto sa skôr v rámci toho posudzovania vplyvov uberá to hodnotenie cestou ako keby najmenšieho vplyvu, že kedy ten vplyv bude najmenší a akým spôsobom sa dá zredukovať. Otázka, že kvôli tomu vlastne zmenu rázu krajiny už boli nejaké projekty ako neodsúhlasené? Že či už vďaka tomu vplyvu na krajinu boli nejaké projekty, že sa neodsúhlasili alebo neprešli cez EÚ? Myslím si, že to takto zatiaľ skoro žiaden projekt neprešiel. Myslím, že teda v tejto fáze, v ktorej sme. Elektrárne, ale aj iných projektov, ako je IDEAR, no, neviem o tom, že by, a to je práve kvôli tej slabému základu ochrany krajiny. Neviem o tom, že by sa niečo také na úrovni EIA vlastne stoplo, práve kvôli vplyvu na krajinu. A čo by som ešte poslednú vec tomu povedal, je napríklad tá perspektíva. Tu dnes stojíme pod väžou, ktorá má 166 metrov, to je ten rotor je ukotvený v tej výške,
tá horná úvrať toho listu má 230, tuším 4 metrov. A čo je zaujímavé aj pre mňa ako človeka, keď sa pozriem na tú najvzdialenejšiu turbínu, ktorá je tuto takto pred nami, tak je to zhruba okolo kilometra vzdialené. Je to v tej perspektíve vám a v porovnaní s tými ostatnými turbínami sa vám vlastne tá výška javí úplne inak. Hej. Čiže to si tiež treba ako keby zvažovať a uvedomovať, že áno, tá perspektíva veľmi hýbe s tou veľkosťou elektrárne, ako ju vnímame, pretože častokrát sme my ako keby tak napádaní na tých verejných projektovaniach, že my sme neurobili dobré vizualizácie, lebo je to príliš malé a podobne. No, samozrejme, treba zvažovať vzdialenosť. A ak je tá vzdialenosť naozaj 5 km, tak tá elektráreň bude možno polovičná z tej, čo vidíte teraz, tam v diaľke. Ale ako, áno, sú to stroje, ktoré majú svoju výšku. Treba ale povedať, že keďže sú to také vysoké stroje, tak na tej samotnej ploche ich musí byť menej potom. Čiže nie je tak husto tá plocha využitá, ako keby boli tie stroje nižšie a dalo by sa ich tam viacej umiestniť. Keď sú nižšie, sú lopatky áno, sú aj menšie, ale tam skôr ide o tú výšku toho hubu alebo toho engineu alebo tej strojovne. Pretože treba si zase uvedomiť, že tá lopatka to je to, čo vlastne, áno, samozrejme hýbe tým strojom, to je to, čo potrebuje zachytiť tú plochu a to je to, čo vlastne potom vám robí ten výnos. Hej. A keď robíte tú vizualizáciu, tak vy tam robíte aj nejaké návrhy, že potom v tej krajine, neviem, kde majú byť tie pásy zelene a čo sa tam môže pestovať a podobne, alebo to nerobíte? Tie návrhy sa robia nejaké. Nevieme ísť úplne do takých záväzných odporúčaní alebo záväzných opatrení. My vieme odporúčať, ale to hlavne s ohľadom povedzme na výsledky monitoringu vtákov. Ak teda chceme zabrániť tomu, aby nám tam zosadali husy, tak samozrejme je potrebné, aby sa tam povedzme nejaká ozimina, nejaké iné kultúry pestovali napríklad. Hej. Toto tam vypíšete. Tieto návrhy vlastne sa dávajú. Zase treba povedať, že je potom ich potrebné aj presadiť do praxe, lebo nie všetko má navrhovateľ v rukách. Hej, že navrhovateľ má v rukách vlastne pozemky, ktoré má buď kúpené alebo prenajaté, a ostatné pozemky sú samozrejme vlastne niekým iným. Čiže je to potom na dohodách s tými poľnohospodármi alebo s tými ďalšími užívateľmi pozemkov. Kto platí údržbu počas životnosti? To podľa mojich informácií o to sa stará servisná spoločnosť, ktorú poverí prevádzkovateľ veterného parku, môže to byť majiteľ veterného parku. A kto bude majiteľ? A samozrejme to ide z peňazí tohto majiteľa, vlastníka. To, kto bude majiteľ, to asi by som prenechal potom na... Ja vám rád odpoviem na túto otázku, ale ak by ste mali ešte na pána Sochaňa veci ohľadom environmentálnych vplyvov, tak prosím ešte využite, kým tu je. Môžem mať také veľmi rýchle? Stavíte, že tá je posledná, je cca kilometr, hej? Tá, hej? OK, že to je približne vzdialenosť navrhovanej poslednej od prvého domu v Zohore, hej? Aby som mal takú vizualizáciu. Lebo takto vychádza okolo 1,2 km. Takže vlastne ak dáte krajný bod do Zohoru, tak toto bude jeden z nich. A ešte jednu otázočku, čo by som chcel iba ujasniť. Vravili ste, že 70% cca štúdií na EU robíte vy. Takže viete, že koľko sa cca plánuje veterných parkov na Slovensku? Je koľko teraz tých rozbehnutých projektov? Presne číslo nepoviem, ale môže to byť okolo 30-35. Nie. Ja viem veľmi presne, je ich 25. Tak 25. Momentálne je 25 projektov, ktoré sú vo fáze posudzovania vplyvov na životné prostredie, ale v rôznom štádiu. Niektoré sú v štádiu úplne počiatočnom, niektoré sú v štádiu už predloženej správy a čakajú na... Ale vy napríklad ste vôbec. Ešte raz? Vy ste nezačali. My v prípade Stupavy, ako tu už bolo viackrát povedané, sme proces posudzovania vplyvov nezačali, avšak pri 4 iných projektoch nám už beží posudzovanie vplyvov na životné prostredie a 2 z toho by sme mali mať ukončenú EU niekedy v priebehu jesene. Ja len hovorím, že vy hovoríte 25, ale sú tam ešte tak ďalší napríklad ako Stupava, ktorá do týchto 25 aj nie. Nie, to máte pravdu, áno. Čiže tam môže byť ďalších 30, hej? Môže ich tam byť aj 1000 samozrejme, ale odhadujem, že budú pribúdať tak možno, že 5 za rok. Zatiaľ sa to tak dialo. OK, dobre, ďakujem.
A tak isté, že to dosiahne istý limit, lebo nakoniec z toho priestoru, kde potenciálne sú vhodné na umiestnenie, čo my sme presvedčení, že Stupava je jeden z nich, tak na Slovensku nie je až tak veľa. A nie len teraz z pohľadu nejakých potenciálnych environmentálnych vplyvov, nechcem sa vrácať tej diskusie, lebo však ja na to nie som odborník, ale aj z pohľadu veternosti, čo nakoniec budeme musieť potvrdiť aj v tejto lokalite. My máme nejaké predpoklady, ale bez toho, aby sme urobili merania priamo v lokalite, tak jednoducho nie sme si istí, že či, respektíve ako zaujímavý je tento projekt aj z pohľadu investície. Ďakujem. No dobre, také nejsú. Sú ešte? Ja by som sa ešte chcel spýtať ohľadom, stále to riešime, aj minulé to vlastne bolo riešené, denný pohľad, že cez deň. A nebolo ani raz spomenuté, aspoň si nepamätám, ten nočný pohľad, kedy bliká vlastne v podstate celý horizont. Alebo teda veľká časť v Rakúsku je to v podstate celý horizont. A preto sa chcem spýtať, že či aj toto posudzujete, ako sa k tomu staviate a či vlastne to, že v Rakúsku bol prijatý minulý rok, asi to viete, v marci, ten zákon o tej povinnosti vypínať tie vrtule, to blikanie, s odôvodnením tým, že má to vplyv na ten ľudský organizmus a na to vnímanie toho prostredia. Aj to je v podstate taká najčastejšia kritika, čo poznám ľudí, čo tu žijú, že im vadí v noci, že proste pozerajú na hodinu, ktorý stále proste bliká, hej, či už v jednej frekvencii, alebo potom rôzne. No a tak ma zaujímalo, že či na Slovensku sa niečo také pripravuje, či viete o tom, že by sa to malo vypínať a ako vnímate toto nočné blikanie? Ja neviem, možno, že to potom upresní aj navrhovateľ, ale my zatiaľ nemáme bližšie informácie o tom, ako budú označované veterné elektrárne. Či to bude blikajúcim svetlom, alebo to bude stálym svetlom, alebo to vôbec v noci nebude. Hej. Takisto nie je úplne zrejme, že akým spôsobom budú lopatky rotora. Dá sa predpokladať, že veľmi podobne ako tu, tými červenými pásmi, ale tieto informácie ešte nemáme, nevieme o tom. Podľa súčasných leteckých predpisov musia takéto vysoké byť označené. Tak, čiže oni sú, áno, a zväčša oni aj smerujú tie svetlá zväčša do roviny alebo hore, pretože sa predpokladá, že kvôli leteckej prevádzke sa na nich pozerá vlastne z hora, alebo teda z nejakého uhlu. Ale ja nemám informáciu o tom, že ako to bude. A my to spomíname v rámci tej našej EI alebo tej správy o hodnotení, ale nie sú bližšie informácie k tomuto. A ďaleko od letiska to môže byť len z obedavosti. Takisto neviem úplne presne povedať, že ako ďaleko, ale sú na to normy, samozrejme letcov, oni sú zaangažovaní do povoľovacieho procesu, niekedy sa vyjadrujú aj vo fáze EIA, aj keď to nie je možno ešte také nutné, ale je nejaký samozrejme kúžel, ktorý ako musia obísť. Samozrejme tie zariadenia, alebo tie veterné elektrárne oni sa zavádzajú do tých radarových systémov, čiže oni sú tam napevno dané, oni vedia tí dispečeri, že tam je ten veterný park, hej, ale napriek tomu teda nejaké označenie tam musí byť, ale neviem vám povedať presnú hodnotu, koľko to má byť. Keď si pozrieme túto prípad Rakúska, tak zase to nie sú to úplne desiatky kilometrov, hej, ktoré sú od toho Švechatu. Ja možno vám veľmi rýchlosti zareagujem dvoma vetami. Letecký úrad sa vyjadruje ku každej výškovej stavbe v zmysle zákona nad 40 metrov, čo samozrejme platí aj pre veterné elektrárne. To je jedna vec. Druhá vec, vyjadri sa s požiadavkami na tzv. Letovo-prevádzkové návestidlá, či už pre deň alebo pre noc, ako hovoríte. Tam samozrejme je takmer isté, že tam bude nejaké osvetlenie, ale vyjadruje sa až v neskoršej fáze, už po povoľovacom konaní. V procese EIA vám takéto detailné informáciu nedá, pretože navrhovateľ nemá ešte tak detailne spracovanú projektovú dokumentáciu, lebo to sú podmienené veci. To je druhá taká informácia, že prečo ešte nemáme. Tretia vec, čím je to podmienené, že ako to bude urobené, to prekažkové osvetlenie, nazvime to, závisia od lokality, pretože jedna vec je blízko z nejakého letiska, druhá vec je, že vy máte rôzne letové hladiny po Slovensku, rôzne je to podelené, naozaj, že je to veľmi, veľmi špecifické. A toto všetko ovplyvňuje to, že akým spôsobom oni navrhnú, na čom budú samozrejme trvať, lebo zo zákona na to môžu trvať, aj keď je vždy možnosť samozrejme hľadať nejaké alternatívne riešenie, čo je výhoda možno, že prosto inými slovami, že povedia, že takéto svetlo a potom nie, a radšej iné. Ale určite si nemyslím, že by trvali, poviem príklad, ak umiestnice napríklad 11 turbín, že na každej musí byť svetlo. Že môže to byť okrajové. A keď si všimnete, aj v Rakúsku, keď ste spomínali, nie na každom je červené svetlo.
Hej. Možno, že je práve pokazené, ale Tak majú asi sériovú chybu, ale v každom prípade neviem ja vám odpovedať, nechcem vás zavádzať, len vravím, že ani jeden projekt zatiaľ moderný sa na Slovensku nedostal tak ďaleko, aby sme konzultovali s leteckým úradom tieto technické detaily, ale áno, bude tam určite červené svietenie, ale ako povedal pán Sochán, oni sú navrhnuté prosto vyžarovania smerom hore. To ale neznamená, že ich nevidno zo spodu, však to ja tiež chodím okolo tých turbín, takže na toto neviem odpovedať zatiaľ. Dobre, letecká doprava je jedna vec, druhá vec je cestná doprava, železničná doprava, alebo teraz vidím, že tu nás sú vlastne ku všetkým tie cesty, to znamená, je tam možné robiť napríklad cyklotrasy? Isté. Dokonca... Nie, je to akože jedna z výhod. Tie cesty, ako vidíte, však sami sme sem prešli bez rampy. Tie cesty sú otvorené verejnosti, využívajú jednak poľnohospodári, čo je pre nich výhoda, a sú otvorené pre bežnú verejnosť. Čiže potom je to skôr aj dohoda o tom, že cyklotrasa, že či ju oficiálne zakomponovať do nejakej cyklotrasy v rámci regiónu, prípadne tam prispieť nejakým značením, teraz nemyslím iba značením v mysle cyklotrasy, ale povedzme nejaký náučný chodník, že nachádzať, akože toto sú všetko veci, ktoré sa dajú riešiť. V každom prípade tie cesty sú k dispozícii. Potom je tam možné robiť, ja neviem, nejaké toalety, bufety a podobne? Ako ešte raz nepočul som? Treba toalety a podobne je tam možné urobiť v tom areáli? No takto, ten areál, neexistuje areál veterného parku, lebo ako je to lokalita, hej, čiže investor má k dispozícii len pozemky, ktoré v princípe vidíte, hej, čiže... Nie. Nie. Keď sa pýtate, to ešte neoddelá informácia, každá vrtuľa má 200 metrové ochranné pásmo kvôli odletajúcemu nie je to ochranné pásmo. Ak ste si možno že všimli, keď ste prichádzali, ale nie je to vyslovene ochranné pásmo. Ono sa to robí spravidla tak už v súčasnosti, kedy sa to riešilo iba nejakými tabulkami, ale v súčasnosti sa to rieši tak, že sa povedzme, že 200 metrov, to závisí od typu stroja, ktorý sa postaví. Povedzme, že 200 metrov od turbíny sa dá ale už výstražné svetlo, ktoré oznámi danému človeku, či už autom ide pešo alebo akokoľvek, svetelnou signalizáciou, že teraz je riziko námrazy, nevstupujte. Čiže nebude tam akoby permanentné ochranné pásmo, čo je ale dôležité povedať, že... je to kvôli tomu, či to je kvôli tomu odletajúcemu ladu. Áno, hej, len to chcem povedať, že to je situácia, ktorá sa na Slovensku deje, že nechcem vás teraz akože že 5 dní do roka, hej, naozaj, lebo len ešte raz, nie je to pevné ochranné pásmo, je to vyznačené z pravidla, a čiže inými slovami okolo idúci budú mať vždy informáciu, že dnes nie je problém napriek tomu, že je december, ísť prosto skrz akoby ten, ako ste povedali, areál veterného parku bez akéhokoľvek rizika odlietavajúceho ľadu, alebo bude svietiť svetlo a že teraz nechoďte, kým to svetlo svieti. Čiže v tomto zmysle to bude veľmi jednoznačné. V Rakúsku to majú tabulkami riešené. Preto som hovoril, ale normálne je tabulka, a toto je nový park a títo už majú aj svetelnú signalizáciu. Normálne, tie staré, tam sú tabulky. Čo by ešte možno by som dodal, že toto je niečo, toto je taký ten spôsob ešte aktívneho upozorňovania prípadných návštevníkov. Tá elektráreň od nás sleduje samozrejme meteorologické podmienky a ten dispečing, ktorý vlastne je, ktorý sleduje tú výrobu a tie elektrárne vidí tie meteorologické podmienky a ten software je naprogramovaný tak, že upozorní na také podmienky, ktoré môžu spôsobovať tvorbu námrazí a veľmi často sú tam aj rôzne meracie zariadenia na tých lopatkách, že sa vie, že tam je tá námraza. Potom sa pristupuje k režimu takému, že sa tá elektrárne spúšťa pomaly, pretože vo väčšine prípadov sa vám neurobí námraza na otáčajúcej sa lopatke, ale skôr na stojacej a problém je vtedy, keď sa začne roztáčať a vtedy to začne odhadzovať. Čiže vtedy sa opäť použije v zmysle prevádzkového poriadku postup, ktorý musí byť, dokonca sú postupy, kedy musí prísť operátor a pomalým spôsobom otáčať tú turbínu a dozerať na to, aby ten ľad popadával. Jednoducho sú na to postupy, aby sa predišlo takému tomu náhodnému odhadzovaniu ľadu. A ten systém, ktorý tu je, ten upozorňujúci systém, podobne ako povedzme, neviem, keď idete do hôr a máte tam výstražné tabule, že dnes je, alebo teda, že riziko týchto avalanche lavín,
tak by som ho pripodobnil k tomuto asi, hej, že idete do územia, kde to, alebo vo vinohradoch, hej, chemické postreky, jednoducho, akože áno, sú to neporovnateľné veci, ale z hľadiska ako keby toho princípu je to o tom, že vy ste zodpovední za vlastné zdravie a mali by ste vedieť, že také niečo tu môže hroziť, ale každý ten prevádzkovateľ si na to dáva veľmi veľký pozor, aby nič také nenastalo, pretože samozrejme to je veľké riziko aj zdravotné, aj akékoľvek iné reputačné napríklad, že by niekoho niečo trafilo. Keby došlo napríklad k poškodeniu tej vrtule alebo niečo také, tak tí ľudia, ktorí poľnohospodári napríklad súkromní, tak oni sú vopred upozornení, že tam nemajú ísť? Ako poškodenie, ako myslíte teraz? Sú upozornení na to, že tam hrozí treba nejaké riziko, je poškodená vrtula, môže spadnúť, neviem čo. Joj, no ale to sú takto, tak akože keď už je poškodená vrtula, tak to už... No, áno, odpoveď je áno, hej. Áno, dobre, hypoteticky, áno, samozrejme, hej, poľnohospodári o tom vedia. Ja by som sa spýtal, či sú ešte nejaké, otázky. Ja by som sa ešte raz pýtal k tomu environmentálnemu posúdeniu. Tú časť, proste koniec životnosti, k tomu tu sa vyjadrujete tiež? Je tam aj taká časť, áno, lebo EIA vlastne zahrňa celú fázu pred, počas výstavby a celú prevádzku a po prevádzke. A v princípe je tam navrhnutý spôsob, aj vymenovaný, že akým spôsobom sa vlastne deje taká dekonštrukcia. To znamená, že v prípade, že sa nejde robiť tzv. Ten repowering, že sa nahrádza jedna turbína za druhú, mimochodom to nie je úplne taký jednoduchý proces, že by sa len proste zobralo. Častokrát sa musí, veľmi často, skoro vždy asi predpokladám sa robia aj nové základy a podobne, pretože nová turbína znamená asi nové výšky, nové a tak ďalej, môžeme povedať. A jednoducho, keď sa to nahrádza, tak sa v podstate buď vyberajú základy a dávajú sa nové. Keď sa to nenahrádza, tak väčšina tej elektrárne na vyššie 90% je recyklovateľných. Tých materiálov je tam zväčša oceľ, železo, káble a tak ďalej. Samozrejme aj plasty, aj oleje, aj maziva, aj čokoľvek. Ale v princípe chcem povedať, že je to ako keby, že nie je to bezcenný materiál, práve naopak. Z tej veternej elektrárny je ešte vlastne nejaký, nechcem povedať, že zisk, ale nejaký benefit. No a tým, že sa to odvezie, dekonštruuje, dajú sa tie základy vybrať, celé betón sa dá samozrejme zase zrecyklovať a zahrabať. Sú rôzne spôsoby, či už sa to vyberie celé, alebo len po tú časť, kedy sa to zahrabe a zasype novou ornicou a znova môže prebiehať vlastne poľnohospodárska činnosť. Môžeme otázku? Jednu takú, že pri skladkách sa tvorí taký nejaký fond, lebo keď skončí skládkovanie, musím na 50 rokov sa ešte musí udržiavať a vlastne z toho si na rok rekultivovať sú tie skládky, nejaký fond. Pri týchto veterných parkoch tiež je nejaký fond v prípade, nedaj Bože, áno, firma skrachuje niečo, aby to nestala nejaká environmentálna záťaž. Veľmi rýchlo vysvetlím. Vieme sa pýtate, aby sme to skrátili, prepáčte. Nie je zákonná povinnosť tvoriť fond, treba povedať na rovinu. Druhá vec, čo povedal pán Sochman, predpokladajme, takto ešte dôležitá vec, pán Sochman povedal, že pokiaľ by došlo po skončení životnosti, povedzme, že je to nejakých 25 až 30 rokov, závisí od viacerých faktorov, ale minimálne 25 rokov. Pokiaľ by došlo k skončeniu životnosti, stále možné urobiť modernizáciu, ale to podotýkam, že jedna vec je otázka, že či sa bude robiť v tom čase nový proces EIA, čo je jedna vec. Navyše teraz sa ide spájať novelizáciou zákona proces EIA s povolením stavby, čiže ja neviem, ako bude vyzerať legislatíva o 25 rokov. V každom prípade, keby sme išli podľa súčasnej legislatívy, či EIA bude pri tej modernizácii alebo nie, bude musieť byť nové povoľovanie stavby. Pretože my sa tu bavíme o stavebnom povolení pre stavbu s dočasnou životnosťou. To nie je rodinný dom, ktorý keď postavíte, tak môžete za predpokladu, že udržiavate v nejakej technickej životnosti užívať aj 300 rokov. Nie, tuto prosto skončí technická životnosť technológie nejakých 30 rokov a vám skončilo povolenie užívania stavby. Čiže vy to buď demontujete, alebo robíte modernizáciu novým konaním. A späť teraz k tej demontáži. Závisí, že či urobíte modernizáciu, môže byť dvoma spôsobmi. Využijete tú samotnú väžu aj základy a zmeníte iba tú technológiu v rámci strojovní, prípadne lopatky, tie sa zaručene tiež menia.
alebo urobíte modernizáciu preskupením, čo je už ale samozrejme väčšia vec, hej, že musíte tým pádom zlikvidovať niektoré alebo všetky pozície a potom umiestniť nové. Čiže týchto scenárov je v rámci týchto dvoch akoby viacej. A teraz, ak mám už len zareagovať na tú vašu otázočku, nie je teraz zákonná požiadavka tvorenia žiadneho rezervného fondu. Spravidla sa takýto rezervný fond tvorí, už keď nie na základe nejakej dobrovoľnej báze zo strany investora, alebo prípadne zo strany vyplývajúcich z požiadaviek obce alebo mesta, čo tiež samozrejme môže vzniknúť, že bude na tom mesto alebo obec trvať, tak minimálne z praxe viem povedať, že je to z dôvodu požiadaviek spolufinancujúcej banky. Mimochodom, banky nefinancujú 100%, nikdy. Čiže toto môže byť z požiadaviek spolufinancujúcej banky. V akej výške tam sa robia nejaké prepočty a znova to závisí od toho scenára, že ak sa bavíme o nejakom krajnom scenári, že potom všetko predáte. Veľmi zjednodušene povedané, náklady na likvidáciu jednej vrtule sa vám vo výške 50 až 70% zaplatia len tým, že predáte železo. Pre vašu informáciu, to, čo je nad zemou, tento model má okolo 700 tón. Čiže je to gro, je hlavne teda oceľ a potom sú tam samozrejme ešte v rámci gondoly nejaké veci. Samotný železobetonový základ má nejaký, závisí, aký je, ale spravidla okolo nejakých 3600 tón. Čiže vy tam naozaj viete akoby speňažiť druhotnú surovinu, do veľkej miery vám pokrie náklady na dekonštrukciu, ale znova, bavíme sa tu už, nechcem sa opakovať, o tých rôznych scenároch. Rozbíjanie 700-tonového železobetonového základu je iná otázka finančná. To som sa chcel spýtať, že aký je predsa túto železobetonový základ? Ja vám neviem povedať, ale viem vám povedať, že typicky, lebo preto som zdôraznil ten pomer tej hmotnosti. Sekunda, možno by sme už ste sa viacej prevzali, že by sme pána Ja Sochaňa uvoľnili. už som sa povedal, že posledných 5 minút, ale posledné 3 minúty, ale som ešte chcel jednu vec povedať, že aký je veľký a hlboko ten základ. Treba si uvedomiť, že na každú elektráreň sa robí špeciálne geologický prieskum, aby ten dodávateľ elektrárne vedel garantovať, že tam to bude bez problémov stáť. To znamená, že nedá sa dneska povedať, že iný môže byť na každej elektrárni o niečo a iný bude tam povedzme u vás. Ale rádovo je to v metroch, to znamená 4, 8, možno 10 metrov, možno ma viete doplniť aký? Hĺbka 4 až 5 metrov. Tak, 4 až 5 možno. Dnes naozaj treba vychádzať z tej konkrétnej lokality. My dnes sme tam nerobili ešte prieskumy, nevieme, aké tam je podložie, ale rádovo je to v metroch. To v podstate určuje ale dodávateľ na základe hydrogeologického prieskumu. Ale my v rámci EI... Jetzt guckst du mal diesen Platz hier zum Beispiel. Das, was ihr hier seht, das hat man alles im Wald, was eben machen, sauber machen, Gott verdichten, verkiesen. Das ist zum Leib eines Wildrads. Und das Wildrad selber, das stellt man hier drauf, das siehst du hier. Oben, da haben wir jetzt 1000 Tonnen, 1000